Jednou z dlhodobo rozvíjaných tém na našom ústave je aj téma občianstva, participácie, sociálnej identity, teda toho, kým sme ako členovia skupiny, ako sa táto naša identita rozvíja vo vzťahu k iným skupinám. A takisto aj vzťahu medzi rôznymi skupinami v spoločnosti, predovšetkým medzi menšinami, či už etnickými, sexuálnymi, alebo aj inými a majoritou. V projekte APVV, kde sme participovali spolu s Fakultou sociálnych a ekonomických vied UK, sme sa snažili prostredníctvom rôznych typov príbehov zmierňovať predsudky u žiakov základných škôl od šiestakov až po osmakov a podarilo sa nám experimentálne overiť to, že prostredníctvom rovesníckych príbehov, prostredníctvom príbehov mladých ľudí, ktorí zažívali vo svojom živote predsudky alebo diskrimináciu, sa naozaj dá zmierniť predsudky voči Rómom aj voči imigrantom aj v našom slovenskom kontexte, na našich slovenských školách. A že podobný liečivý účinok majú aj príbehy o Harrym Potterovi, keď sa kombinujú s diskusiou. Jednou z aktuálnych tém, ktorým sa momentálne venujeme na ústave, je aj téma rôznych dezinformácií, hoaxov a konšpirácií, ktoré sa veľmi často týkajú práve rôznych menšín. A venujeme sa im jednak z hľadiska výskumu, teda ako možno nastavovať na školách mediálnu výchovu tak, aby sa viacej venovala téme mediálnej gramotnosti a tomu, aby sa žiaci a deti orientovali na internete. A jednak sa venujeme tejto téme aj z hľadiska popularizácie. Robíme workshopy pre učiteľky, aby vedeli vlastne, akým spôsobom môžu tieto témy adresovať. Taktiež sme robili online prednášku na tému koronavírusu a hoaxov o koronavíruse. Robíme prednášky na školách aj pre študentov, pre prvý, druhý stupeň, aj pre stredné školy. Ďalší veľký projekt, čo sme mali, bol projekt so štátnou školskou inšpekciou. Tam sme sa pozerali na to, ako vedomosti z občianskej náuky a dejepisu súvisia s toleranciou voči menšinám. Ukázalo sa nám, že tam existuje istý vzťah, ale že v podstatne vyššej miere tú toleranciu nejakým spôsobom predikujú to, keď školské prostredie je demokratické, otvorené voči participácii žiakov a tú toleranciu priamo kultivuje. No, v projekte DG Justice, ktorý aktuálne prebieha, to je medzinárodný projekt, sa pozeráme na to, ako zmierňovať predsudky voči Rómom a jeho hlavným výstupom má byť príručka, v ktorej politikom z DG Justice, z Európskeho ministerstva spravodlivosti, ukážeme, akým spôsobom nastavovať antidiskriminačné politiky na najbližších 10 rokov tak, aby mohli byť efektívne.